príroda sa prebudza k životu. Všetko kvitne, príroda ukazuje svoju krásu a nádheru. V mesiaci máj sú aj dva historické významné dni. 1. máj, Sviatok práce a 8. máj, Deň víťazstva nad fašizmom. 2. májová nedeľa nám každoročne pripomína jeden z najkrajších darov, ktoré tu na zemi človek má. Deň matiek je špeciálny čas povedať našim mamám, ako ich máme radi, čo pre nás znamenajú. My si dnes na našej škole trošku priblížime pre všetkých určite známu tradíciu, spätú s veselosťou a zábavou. Stavanie mája, aj keď len symbolicky. A teraz by sme boli radi, ak by každá pani učiteľka priviazala jednu stužku na náš symbolický máj.